Ale teda tá myšlienka znie, že s akou energiou idete spať, aké vibrácii ste, taký máte spánok. Aký má človek spánok, tak sa ráno zobúdza. Ako sa človek zobúdza, taký má deň. A aký má deň, s takou vibráciou ide spať. Čítal som Atlantské tajomstvá, také 4 knihy, viackrát, proste je to obrovská sila. Bol som veľakrát v tej Indii a minulý rok sme za 40 eur leteli do ceziarne prázdnej deti do Maroka. 40 eur letenka tam a späť, no nechoďte tam proste. Akože som si myslel, že tam bude lacno, jak v Indii, no bolo tam draho, jak vo Francúzsku. No a teda bolo to, týždeň sme tam boli, bolo to zaujímavé, ale čo ma tam obrovský oslovil, ale že obrovský, to, že oni v tých ohromne chudobných podmienkach majú každý domáci priestor ako totálnu svätyňu. Vchádzate do obyčajnej chudobnej chyže z prašnej cesty, proste akože úplne zvonka v jednoduchom domčeku, proste ako, že fakt, že nič toto, ale dvere sú drevené a sú vyrezávané. Vôjdete dovnútra, tam je mozaiková podlaha. Doslova ukladaná mozaika, proste pozrite na stenu, rôzne mozaiky, proste stromy, všelijaké toto, akože niekde v rohu miestnosti je nejaký vodopádik, ozdobný stĺb, vitrážové okno. Vôjdete na vecko, to úplne v lacnom ubytovaní. Nie som nejaký, že by som vyhľadával nejaký luxus, alebo aj čo sa týka financií, alebo takýchto vecí. Proste na vecku tepané umývadlo, normálne proste akože z mede a všeličoho, a teraz tá podstata toho. Predstavte si toho človeka, ktorý toto tvorí, a to sme tu my mali. Proste ľudia si vyrezali lyžičku, a to nebola len nahrubo vyrezaná lyžička, nejaký taký bager, proste ako to boli také ornamenty. My keď sme v 1982. kúpili chalupu v Čiamických vrchoch, tam boli také vyrezávané hrable, ale to bola tak obrovský nádherná práca, proste ako ja som v živote nič také vyrezávané drevené nevidel. Ľudia mali vyrezávané hrady, mali vyrezávané okenice, vyrezávané ploty, proste úplne pre bežný život kvázi nepodstatné veci. Všetkom tie sukne, čo si vyšívali dievky vlastne, akože babky a podobne, tak vyšívané sukne, že to by stalo dneska tisíce eur, keby to chcel niekto akože takto vyšiť, ako by to bolo. A to všetko hovorí o tom, že človek, keď to vyrábal, tú mozaiku, tie dvere, tú sukňu, to čokoľvek, tak vkladal do tej veci určitú svoju vlastnú energiu, vibráciu, lásku. Doslova spievali si pri tom, tešili sa z toho. A teraz si predstavte, že máte doma zárubňu drevenú vlastne akože a vy teraz 1000 hodín práce, 1000 hodín práce strávite jej akýmsi ozdobovaním, akýmsi preradom toho celého, proste ako takto úplne vytvoríte si akoby takúže slabobránu vlastne ako. A teraz 1000 hodín lásky proste vás stojí zárubňa. Čiže miesto tej telky, miesto tých správ, miesto čohosi negatívneho, čo na vás pôsobí a človeku ubližuje, začnete doma, kto nevie vyrezávať, to je trošku ťažšie, hej, všeličo, dá sa kresliť na to, dá sa proste ornamentovať. V Čičmanoch, čo máte tie ornamenty na tých domoch vlastne, akože vnútorné a takéto. To všetko bola naša ľudová tvorivosť, o ktorej sme úplne upustili, lebo však kto by dneska maloval, neviem čo, proste ako takto kraslice, proste akože, alebo úplne no všetko. Ľudia si vlastne touto láskou, keďže cítili také naplnenie, je dejiny, ktoré nás učia. To je celé proste možno úplne inak. Rozoberám to tiež aj tej knihe, také časti odhalenie tam na záver, akože je to taká ťažšia téma. Predstavte si, ako nás to učia, že tí ľudia dreli na tom Panskom, celé dni tam proste bičovaní drábami, krvaví, proste zničení, zmorení proste a tak. A v noci prišli domov, elektrika nebola, tak tí ľudia proste takýto zmorení, ubití, zničení, proste hotoví, zdecimovaní, si tam zapálili sviečku, kde si doma a od samej takéto, neviem, čoho tam začali vyrezávať, proste akože vyšívať si proste tisícoraké vzory, proste všelikade a tak robili, že to bolo celé úplne inak. Ten veľkomožný tiež nebol na hlavu postavený, z toho pochádza slovo reality, španielsku kráľ Real, rozdal všetok svoj majetok tým podaným, vlastne urobili ich spolupodielníkmi svojej firmy, vlastne akože, a spolu tvorili, bral za to ten desiatok alebo niečo také vlastne a udržoval tých podaných, aby žili a tvorili v láske. Keď oni boli v láske, on bol v láske. A keď oni neboli v láske, tak mu vypálili hrad a bolo po feudálovi proste, ako toto úplne. Takže, no a kopec iných vecí, ako takto ešte s tým súvisiaci. Takže my sami rozhodujeme o tom, v akom priestore budeme spať, kto iný o tom rozhoduje. Vy keď malujete steny, normálne bielo, no bežne človek dneska si zavolá maliara, nech mu to vymaluje. My sme doma v živote maliara nemali. Vždy si tú farbu zarobíme, vždy sa na to tešíme, proste ako toto úplne a v pohode s deťmi, proste akože potom sme to museli po tých deťoch samozrejme ešte premalovať, ale proste ako
deti sa z toho tešia, že malujú, proste bežný človek pošle dieťa od teba preč, vieš čo, zavádzaš tu, pokazil by si to, ty to nevieš, choď volá kde proste ako takto, no presne naopak. Tu máš štetku, tu máš valček, tu máš farbu proste akože úplne a kam to dieťa dočiahne, jasné, neurobi to tak kvalitne, potom to človek potrebuje, ale proste spolutvoríme to proste v tej láske. A keď si v láske vymalujete proste ako svoju spálňu, svoju obývačku, dieťa si vymaluje svoju detskú izbu tak, ako ono chce, takže nie, že vieš, čo budeš to tu mať proste zelené, lebo ja som povedal, proste, lebo človeku sa páči zelené, lebo má problém podľa Peťa proste akože s ozečníkom a s pečenou. To dieťa má predstavu, že to bude ružové, alebo že to bude proste žlté, alebo nejaké iné, proste akože biele. A ten rodič mu tam nakáže, proste, lebo má svoju predstavu, tak už tam zase vzniká nejaká porucha, nejaký defekt a to dieťa, alebo na červeno mu to spraví a to dieťa práve to chce nejako bledé, biele, neviem aké. A už to dieťa tam trpí, už sa tam nevie učiť, už tam nemá kľudný spánok, už to proste, že v takýchto maličkostiach úplne základných dochádza k tým defektom, ktoré sa postupne vlastne kumulujú, znečisťuje sa tá detská duša vlastne akože a všetko toto vplýva na to, aký je potom ten výsledok, ktorý máme akože na konci.